Oxygen Bar. Alebo jak to funguje? Kdo mám to predvedie? Haló, prosím vás, mohl by jeden z vás na chvíločku? Chceli by sme len... Ahoj, ahoj, tvoje meno, poprosím. Stano. Stano, Stano je muž na mieste. Stano nám predvedie túto netradičnú vec, ktorou sa málo kde stretnete, jedine na vulkáne, vo vulkáne, v námestove. Takže Stano, ako to funguje? Takže je to princíp tým, že vlastne kyslík prejde cez tieto ako keby slúchatka, ktoré si nasadíte vlastne. Ukážem, predvediem. Predveď. Takže takto. Super. Je to každá farba je iná vôňa, inhaluje sa to nosom. Pekne nádych a výdych. No. To vážne, aj funguje. Môžem, vážne, skúsim. Vážený a milý, DJ Kuko práve teraz ide na kyslíkový dlh. Cítim to. Cítim. Toto je aká vôňa, až sa smiem spýtať? Nová. Citrón. Citrón potrebujem, lebo som nachladnutý. Veľmi dobre. Odporúčam všetkým, ktorí nefetujú. Ale vážne je to nejaké osviežujúce. Jasné, že to je... Kto toto vymyslel? Môžem sa spýtať? To vám neviem povedať. Nevieš povedať. Veľmi pekne ďakujem za vysvetlenie. Dobre, ďakujem. Vážení a milí, to bol kyslíkový bar, ktorý treba určite vyskúšať. Keď nie dneska, tak niekedy na budúce. Určite to funguje, ja sám som sa o tom presvedčil. A idú dievčatá krásne okolo nás, utekajú. Dobre, vypínaj.